Dobre, no. Ja viem, že si starší, ale ja som kráľ. Takže keď poviem, že je niečo tak, ako vravím, tak to tak je. Prešiel som veľký kus sveta. Chodil som sem a tam, ba dokonca aj kade tade. No neviem o tom, že by som niekedy išiel krážom. Hovorí sa, prešiel som svet krížom krážom. No tak sa musí dať chodiť aj kráž. To sa len tak hovorí. Ale nič sa nehovorí, len tak nehovorí. Keby niečo nebolo, tak by sa to nehovorilo. Všeličo sa hovorí len tak. Čo napríklad? Napríklad. Halabala. Lárom fárom. Áno. Háky báky. Áno. Dínom dánom. To je pravda. Sú proste slová, ktoré nič neznamenajú a pritom všetci vedia, čo znamenajú. Tak sa hovorí aj krížom krážom. Ale nič také nie je. Ty máš naozaj na všetko odpoveď. Som predsa magister všetkých vied. Prečo by si ma inak vaša kráľovská výsosť vybrala za svojho kráľovského radcu? No keď tak nad tým rozmýšľam, tak si ťa moja kráľovská výsosť ani veľmi nevybrala. Ty si tu už bol, ako si odjak živá. Počkaj, koľko ty máš vlastne rokov? A kto by to počítal, veličenstvo? Ale tak, no. Hádam, vieš, kedy si sa narodil. A na čo je to dobré? Aby sme vedeli, kedy máme narodeniny. Narodeniny sú fajn. Kto to povedal? Nejaké dieťa. Ale kde by sa tu vzalo nejaké dieťa? Sedí na tróne. Čože? Naozaj. Kde sa tu berieš? A čo robíš na mojom tróne? Sedím. No to vidím, ale to je môj trón. Môj nie je, takže je to možné. Tá malá je ako ty. Tiež má na všetko hneď odpoveď. Určite nemá. Ale ako sa voláš? Veronika, nie je to na mne vidieť? No, nie je. Ako by mohlo byť na niekom vidieť? Ako sa volá? Jednoducho, ty sa určite voláš kráľ. Máš na hlave korunu, zlosti sa, keď ti niekto sedí na tróne, tak sa musíš volať kráľ. No, dobre. Máš pravdu. A kde si sa tu vzala? Ja som sa tu nevzala, ja som sa tu stratila. Teraz čakám, kým sa nájdem. A to si sa musela stratiť práve na mojom hrade? No musela. Keby bola moja babka kuchárkou niekde inde a ja by som tam za ňou prišla na návštevu, tak by som sa stratila niekde inde. Ale keďže je kuchárkou tu na hrade, tak som sa musela stratiť tu na hrade. Teda, ty naozaj odvrávaš ešte viac ako môj radca. Ja neodvrávam, len som vysvetlila, ako to je. No, nevravím. Nie ste vy dvaja náhodou rodina? Nie sme. Vidím ju prvýkrát. A ja neodvrávam. Ja vám odpovedám, som magister všetkých vied. Nemôžem za to, že viem odpovede na všetky otázky. No, zdá sa, že aj ona... Nechcete, hádam, povedať veličenstvo, že by vedela odpoveď na viac otázok ako ja. Možno aj hej. No ale to hádam. Áno. Zahrajme si otázkovú hru. To nemyslíte vážne, veličenstvo? Myslím. Mám súťažiť s dieťaťom? Môžeme počkať, kým vyrastiem. Nie, žiadne čakanie. Veľká kniha otázok je na stole. No, otázková súťaž môže hneď začať. Tak, Toto je tá výborné. Prvá otázka.
Mnoho príbehov sa začína vetou, keď sa voda sypala a piesok sa lial. Kedy to bolo? Musím upozorniť, že vetou, keď sa voda sypala a piesok sa lial, sa začínajú len rozprávky. Pretože taký čas nikdy nebol. Bol. Keby nebol, tak by sa to nehovorilo. No ale to preca nie len, že som oveľa starší ako ty, ale som dokonca veľmi, veľmi starý a môžem potvrdiť, že som taký čas nikdy nezažil. A aj tak bol. Viem to. Ako to môžeš vedieť? Jednoducho. Mám doma korytnačku. No a? Korytnačky sa dožívajú oveľa viac rokov ako aj tí najstarší ľudia. A tá moja si taký čas pamätá. Ako si to môže pamätať? Lebo má dobrú pamäť. Často na tie časy spomína. Niekedy je taká smutná, že jej musím do vane naliať piesok a nasypať vodu. Má z toho veľkú radosť. Ale to preca veličenstvo. Nož, keď to hovorí... Ale to nie je vedecká odpoveď. Ona by vedela vysvetliť hoci aj, kde bolo, tam bolo. Na tom nie je čo vysvetľovať. Všetci predsa vedia, kde bolo a dodnes je, tam bolo. Hovorí sa, kde bolo, tam bolo. Nie tam bolo. Žiadne tam bolo, nikdy nebolo. Všetci vedia, že tam bolo je taká zvláštna krajina, ktorá bola vždy tam, kde sa niečo zvláštne stalo. Takže tam bolo je vždy úplne všelikde. Ako môže byť krajina, ktorá je vždy niekde inde? Tambulčanom sa to tiež najprv nepáčilo, ale už si zvykli. Ale to preca veličenstvo. V záujme vedy žiadam o vedecké otázky. Tak dobre. Dobre. Napríklad... Kde je koniec sveta? Je to dosť vedecká otázka? Áno, veličenstvo. A rád na ňu vedecky odpoviem. Všetci vieme, že Zem je guľatá, takže môžeme po nej chodiť stále dookola. Takže koniec sveta nie je. Je. Koniec sveta nie je, lebo byť nemôže. Koniec sveta byť môže a preto je. A kde teda je? V Tramtárii? Aj v Tramtárii je jeden. Jeden? Koncov sveta je vari viac? Pravda, že? Koniec sveta je predsa všade. Počkaj. Všade? Aj tu? Hoci aj tu. Ak sa odtiaľto vydáte do sveta a prejdete celý svet, ak ste boli úplne, ale úplne všade a vrátite sa sem, tak bude koniec sveta tu. Ale to predsa... Počkaj. Ona má pravdu? No veď, keď niekto prejde celý svet krížom, ale hlavne krážom, tak už niet kam ísť. Krážom sa nechodí. Krážom sa chodí. Ako sa dá ísť krážom? Presne tak ako krížom, len z druhej strany. No, je to predsa... Nerozumiem. To je hrozné. Dospelákom treba všetko vysvetľovať. Nemôže mať odpoveď na všetky otázky. No tak sa jej niečo spýtaj ty. Ja? No ako to ja? Ty. Ty. Prečo nevidíme vzduch, hoci je všade okolo nás? Práve preto, keby sme vzduch videli, tak by sme cez neho nevideli, čo je okolo nás. A prečo sú kamene z kameňa? Lebo keby boli z dreva, tak by to boli drevene. A prečo je cukor sladký? Lebo slaná malinovka by nikomu nechutila. Ty máš na všetky otázky na svete odpoveď?
To neviem, lebo... Nevie! Veličenstvo, počujete? Nevie! Lebo som všetky otázky na svete ešte nepočula. No, ale má pravdu. Má pravdu. Všetky otázky ešte nepočula. Na všetko má odpoveď, lebo stále klame. Ale neklame. Len si krásne vymýšľa. Ale to nie je vedecké. Ale my predsa nie sme v škole. Ale hráme otázkovú hru. Lenže vymyslieť si akúkoľvek odpoveď dokáže hocikto. Myslíš? Pravdaže. Opýtajte sa ma na čokoľvek. Tak teda niečo, čo ma už dlho, ale naozaj veľmi dlho zaujíma. Kam sa podeje tma, keď v noci v komnate rozsvietime? To je jednoduché. Tak, ako sa deti boja tmy, tak sa tma bojí svetla. Deti sa boja, že v tme sa skrýva niečo, čo nevidia, a tma sa bojí, že vo svetle uvidí niečo, čoho sa bojí ona. Tma, ktorá sa bojí. To je výborné, alchymista. Preto, keď niekto rozsvieti, tak tma utečie tam, kde sa nesvieti. To je pravda, ale Čo zase? Aké ale? to robí iba mladá, neskúsená tma. Stará, skúsená tma sa už nebojí a nikam neuteká. Je stále v komnate. Keď zhasnete, tak ju znova uvidíte. Ale to predsa... Tak ešte jednu otázku. Dobre. No, tak napríklad... prečo vietor fúka? No... To bolo tak. Keď vznikal náš svet, tak tu bol hrozný neporiadok. Nič najprv nevedelo, čo má vlastne robiť. A tak sa napokon dohodli. Lenivé a tvrdohlavé kamene nechceli robiť nič iné, len ležať na zemi. Oblaky sa naopak rozhodli, že budú lietať na oblohe. Tráva si vybrala, že bude príjemne mäkká. Stromy si vybrali, že budú šumieť. Oheň sa rozhodol, že bude páliť a ľad si vybral, že bude studený. Len vietor si nie a nie vybrať. Nič sa mu nepáčilo a všetko sa mu zdalo málo. Nechcelo sa mu len tak ležať na zemi ako kameň, ani visieť vo vzduchu ako oblak. Nechcel byť mäkký ako tráva a nechcel ani páliť ako oheň, či byť studený ako ľad. Všetci už mali vybraté, akí budú a čo budú robiť. A zdalo sa, že veru na vietor už nič nezostalo. Bol preto stále zlostnejší, až v tom hneve napokon vymyslel... Áno? Ja budem fúkať. Budem fúkať a budem robiť všetkým zle. Medzi kameňmi budem fúkať tak, že im bude pískať v ušiach. Oblaky budem rozfúkavať po celej oblohe. Vďaka môjmu fúkaniu bude tráva stále strapatá. Keď sa mi zachce, budem fúkať tak silno, že sa stromy budú ohýbať. Oheň jedným fúkom zahasím a budem fúkať tak chladno, že aj ľadu bude zima. Tak sa aj stalo a je tomu tak dodnes.
No, výborne! Výborne, alchymista. No konečne, to bolo naozaj skvelé. Vidíte, veličenstvo, je ľahké mať na všetko odpoveď, keď si človek môže vymýšľať. Tak prečo si niečo nevymyslel? Ty si nepočula, čo som hovoril? Počula, ale všetko, čo si povedal, sa naozaj stalo. Veď práve vtedy sa voda rozhodla, že sa bude liať a piesok, že sa bude sypať. Predtým to bolo naopak. Ty musíš mať vždy posledné slovo. Nemusím. Chceš sa ešte niečo opýtať? V príbehu s názvom Na všetko je odpoveď, ktorý pre vás napísal Václav Šuplata, ste sa dozvedeli, že naozaj na všetko je odpoveď. A ak si myslíte, že nie je na všetko odpoveď, vypočujte si ho ešte raz. Alebo aj viackrát. Tak čo, presvedčili sme vás? Do deja príbehu vás vtiahli František Kovár, Miroslav Noga a Ema Krajčírová. Spolupracovali asistentka réžie Alžbeta Mudroňová, harfa Michal Matejčík, zvukový majster Rudonať, dramaturgia a réžia Tibor Frolajs. Vyrobila spoločnosť Slučka v roku 2024. Túto rozprávku pripravila spoločnosť Codes Brand House na podporu verejnej zbierky Biela pastelka v rámci projektu Rozprávky pre malé pastelky. Ak sa vám páčila, prosím, podporte ľudí so zrakovým znevýhodnením zaslaň SMS na číslo 820 alebo prevodom ľubovoľnej čiastky na verejný účet Bielej pastelky. Ďakujeme.